Sú len 6, ale hluku robia, ako keby ich bolo 100. Okrem toho prasa prehovorilo, ako zapojilo trojčata. Všetko to začalo, keď nám ten biskup poslal ten jedovatý dar. Nekonštatovali sme, že dievča je posadnuté, ale len, že sú dôvody, aby sme to predpokladali. To, čo sledujeme, hovorí samo za seba. Pokojne. Niekedy pripisujeme veci, ktorým nerozumieme démonovi. A môže to byť záležitosti Boha, ktoré nechápeme. Svätý Tomáš povedal, ja si tým radím. Jeden nesmí nikdy veriť démonom, aj keby hovorili pravdu. Daj si pozor. Tá stvora je schopná všetkého. Také nebezpečenstvo. Aj za mrežami. Také a väčšie. Keby bolo po mojom, tak už by bolo dávno vypustené. Predstavuje príliš veľké nebezpečenstvo pre tento koment. Dokonca, ak aj nie je posadnutá nejakým démonom, tak tento úbohý tvor je tu v najhodnejšom prostredí na to, aby sa tak stalo. To je čest, ktorú si nezaslúžime. Naša vojna nie je proti nej, ale proti démonom, čo ju obývajú. Aspoň nám dovol nepoprieť jednoduchú moc démonov meniť farbu krvi. Nič nie je dôležitejšie, než dočasná pochybnosť. Čítaj svätého Augustína. Už som ho čítal a veľmi pozorne. Nuž, čítaj ho znovu. No, na tvoju zodpovednosť. Biskup je najvyššia autorita. Nie je dôvod si to pripomínať. Teraz už vieme, že ste Boží pán.